To si potom pozriem dronom a vlastne ide o to, že si to musíme predstaviť. Samozrejme, tie panely potrebujeme spojiť s tou technológiou, s tým meničom a ide o to, že kde by bol ten menič osadený. Úplne vždy je to najlepšie, keď sme boli čo najbližšie k domovému rozvádzaču. Ten priestor vnútri na osadenie technológie je veľký a viac než dostatočný a presne sa len prevrtáme. OK. Tuto je dobre, že už je vlastne hlavný stič, už je bečkový, nový, že nie je starý, jak títo čierne. A vlastne my sem ešte budeme dorábať. Pozerám si zablombovaný elektromer, blomba tam je, ale na celom nie je. Tu sa normálne na trojfázový rozvod klasicky napojíme, len tu vlastne musí si otvoriť, takže to je v pohode. No a teraz, keď vieme, že kde by to išlo, kde sa napojíme, je OK. A teraz je tu vlastne tá vec od panelov dole. K samotnému vlastne meniču, že ako vlastne donútra. A presne tak, aby vám to čo najmenej vadilo, zavadzalo a podobne. Treba tak dali, tak dáme, že po tej hrane voľako, po tento kap, švia, alebo hneď donútra zideme. A my vieme ísť donútra aj krajom a vnútri ťahať tie káble, tú dĺžku, že tá lišta sa skráti. To znamená, že pôjde len v podstate dole. A rozmýšľam, jak by to vyzeralo na tom obklade hnedá lišta, či? Po fasáde by sme išli po bielej, takže nie je úplne jasné, normálne po omietke. Alebo takto, jak je tá klimatizácia. Práve pozerám, že predsa tam už niečo je na tej fasáde a že tam ide to stiahnuť cez zatíku dole a túto vlastne vidíme nad svetlom a donútra. Jedine tak?